Hellcat. Ne. Kámo, to robil tuto Čau? Ahoj, Um, čo ťa tu prináša? chcel by som sa naučiť PvPčko. Tak, okej. Čo by sa chcel naučiť? Slam. Tak, dobrá. Máš shield? Takže, keď dáš wind charge, tak môj... Počkaj, sem po shield. Čo ti tu máš za pokla... Kámo. Bro. Nič nekradnúť. Či. No, okej, tak... Prečo si išiel? Takže. Takže drž shield. Keď ješ wind chargeom, spamuj s X-kou. Okej. Áno. Drž shield. Keď počuješ, že sa ten shield breakol, tak daj iba mace. Skús dať mace. Kámo. Okej, drž. Kámo. No, skoro. Nemyslím. Nemám to robil ty. Kámo, tebe to nedáva... Počkej, skúsim akože... Počkej. Možno sa skúsim vybustiť viac winchargeov. Ja to nepustíš winchargeov. No, tak počkej, buď tam. Hej. Kámo, ja som bot. Hej, tak dajme tomu dať čo iné. Abo... Čo by sa chcel naučiť? Tak poďme skúšať fight. Neviem, Sword možno. Ale ja ho viem, Tak okej. ale... Tak poď sword. Ako? Sword, nieko, baby. A tak ja som myslel akože všetko. Áno, tak Sword, no. Tak všetko? Ja by som sa fakt chcel naučiť ten Stun Slam. To ešte raz. Ok, no. Môžete zapalím, ale nedáme iska. Skús proste klikať, Iba klikať, skús s maceou to doplniť. Proste iba klikaj myškou. Swapni aj na mace. Kámo, Keď klikáš, tak aj swapni na mace.
rozbité. Do píz... Ja viem, keď ty napríklad daj charge a keď takto držíš napríklad v tom vzduchu, keď držíš akože ten shield, tak ja akože takto viem. Napríklad keď typek má. No tak poď skúsiť mejsku. O, tak to som sa nešlo zrobiť. AMG, myślę, że aż ten jak będzie. To co? Ja nie wiem teraz komu. Poď na akože, poď akože Spearmice proste duel. Tak ja, ale tak ja som zabudol ako mysleť. Tak okej, tak dobre no. Proste ja mám zleky bandy. Dobra. Áno, furt si myslíš, že mám zleky bandy. Furt mám zleky bandy. Ja fakt som zabral zleky bandy aj. Aha. Počkáš, prosím. 100-krát lepšie, dobre, možno. Kamo! Na tak Findy proste, nebožte. What? Vždy si myslíš, že mám toto tam mejsku. A jaký používaš Windburst? Dvojku. 2? To je lepšie? Áno. Takže jak 3 to je lepšie? Áno. Tak čakaj, daj. Mága. Máš myšku nejakú? Windburst 2. Dobre, tak poď. Ty vole, teraz myslím, že mám úplne niekde inde. Počkaj, nemám skývať, dobra. Máš počkať? Ja. Dobra. A nemám všetky fotky. A zase stále myslím, že mám zleky bandy. Chyba tak ja nemám rád toto. Čo? Oh my god, ja tu nemám, dělám tie fotky. Ty vole, ja sa neviem dělať svoje fotky. Tiež nemám fotky. Jau! Ako i tu že máme i sveš? Hej, čo? Aha, nemám vyčerča. Kamo, ja tu nebudí, nie? Ja fakt som sa vedela, ako robiť toto veci. Čo? A stále si myslím, že mám zleky bandy. Stále mám zleky bandy. Okej, ideme do taký iný game mod, lebo... Dobre, fakt, ja som zabudol, ako hrať toto. No, možno. Okej, tak jaký? Neviem, aké chceš. Tak napríklad SMP, že proste... Nemejská spíra, ale proste kobleby a to.
Dobra. Tak, mecz, ekska, gameplay, to by była woda, potki, w Incharge, a perly. Okej. Okej? Okej, počkaj. Ale si péča. Tak daj si veci. Masz perly? Gdzie? Tak poď sem, daj si tu veci. Tu na? Všetky? Nie, druhá strana. Áno, tam, všetky. Aj Keď armor? chceš, keď moc? No, Všetko. No, áno. nemám nič. Čo si mám brať? Počkaj. To zober. To zober, toto. Toto zober. Toto. A toto. Tak. Voda. A štít. Je voda. A štít, ne? Voda, neviem, kde je. Voda je tam niekde. Voda je tu, no. Počkej, či máš vôbec vodu, bo nie som to, že nemáš. No tak ja mám dve vody, tak si môžeš zobrať jednu moju. Mám tam niekde vodu. Nemáš. Som si podal. Ok, Aha, tak to si som zobrať, tu podal. máš vodu jednu. Tak to, ďakujem. Ok, tak štít, A ešte štít je tam. tu máš. Tu máš. Poď sem. Tu máš. A Remek to prvý popne? No to ani opovovanie, no tak. Môžeme ale. Ja ešte golden apple. Čo? Ešte golden apple. Keď neviem, či máš. Neviem. Mám tu sú, nie? Ok, tak môžeme? Počkaj. On si musí zrobiť inventár, vieš. Naše golden karotky. Počkaj, nás spotnem. On nám dal všetko. No to čo je zase? Môžeme. Tam neviem. Dobre, no. A tu tak v strede v mide? Môžeme. Ok, tak 3, 2, a tak buď na jednej strane a idem tu. 3, 2, 1 teraz. Musí polpotnúť. Nie, počúvaj, ja už nemám rád svoj keď. Asi. Máš aj bridge maceku? Nemám bridge mace. Prestúdko majú hotbare, to tam keby si dechyna. Keď nebere žiadny damage, to čo je? Čo? Nebere žiadny damage. Ja tebe či ty mne? Ja tebe či ty mne? Počkaj, môžeš na chvíľku počkať? Ja. Dobre, môžeme. A toto bude potom sranda čistiť všetky typové a také. No, musím to zrobiť ja, bohužiaľ. Ja ti Nikto ani to nezrobí. Ti môžem pomôcť. Jaj, nekritujem!
Ty vole, následně. Kamo, to je prvý gapple, čo som použil, hej, prvé dva. Aha, už viem prečo. A nemám straničku tiež. Tak teraz bereš damage. Ty vole. Ty kokos. To čo je? Ja si mám totem. Aha. Berú si veci. Počkaj. Poď. Tak to si práve nemusel zrobiť. Prečo? Nie sme veci. Okej, tak tento kit asi už nejdeme, či? A tu máš boty, sorry. Môžeme ísť tam to, keď chceš ešte. Tak poď. Len keby som mal počkať chvíľku. No čakaj, nemám straničky žiadne. A ty to máš na druhej strane. Neviem, čo som chcel zrobiť. Počkej, kde máš tie čestky? Aha! Tu tak, kde nie? To bolo. To bolo poky. Yes! Ty vole. A toto je nejaká škola? Tu mám nejaké študentov niekedy. Dneska majú voľno, no. A ja som tu prišiel. Hitneš ma? Prosím, hitni ma aj. Dobre, ďakujem. Keď môžeme? Počkaj, si zrobím len kit. Tu mám graply. No, čeply. No, ale ty, ja sa chvála hovorím. Môžeme asi. OK. To není abria, tak na tom neviem. To není možné, že na to není unbreaking. Ty nemáš unbreaking? Ale... Mám unbreaking. Kámo. Ty zlastla, moja senzitivita má 13 hodín. Jo! Jo! Nie! O, mój Boże. A ja som dead! To kam ideš tam ti už. No, nebo dole. Ja som zacenila ten totem. Kámo, to je insane, že ťa bytujem. Môže byť akože ten jeden tréner tiež? Neviem. Ja to... Keď teraz už ideme asi iný, keď či? Neviem, môžeme keď chceš. Karty? Ó, kľudne. Ale ja to neviem s lúkom. To viem možno viac crossbow. Abo tak máš crossbow, alebo iba lúky. Abo máš... Ma zajímá, to čo je? Vaša Kde máš tie čestky? Ja neviem, čo s tými českami je niečo vám zle. Aha, Hej, a toto sú iné kity. Prečo tu nemáš ani tie veci? Sú tam, ale tam sú iné kity, vieš. Aké tam. Ja, tu sú... Tu som videl niečo, že máš... Jo, karty. Tak čakaj, ti idem uložiť do tých častiek zase tie veci. Nemusíš, daj ich iba, proste ich nezahoď, to je jedno. Hej? OK. So potom to niekde dám. Tu ich zahodím. Ale akože do čistiek alebo na zem? Na zem to je jedno asi. OK, na zem. OK, tak jedno. Ale tak to nám bude trebať veľa toto.
To Som zoberám. zobral trošku veľa kart. Takto. Raily nejaké, kde tu máš To zoberám. bloky. Ten to je ovo dlho. Okej. Kde máš šipy? Niekde? To sú šipy. Aha. Tu. Okej. Ja nemám, ja potrebujem toto. A to nebudeme dávať si asi podky, čo? Nie, fotky tam nie sú. Okej. Ty už máš kit? Kde sú to témy? Ja, oni sú vlastne tam nejaké. Kde sú tie meč, ty kokos? Tu Si je bereš meč? No, áno. Ja som myslel, že iba karty. No, aj v kartách môžeš mať meč. Kože to je pravda. Tomu to je hrozné, keď nemáš tie perly. Tu sú perly. Počkaj, prečo som... Jo, prečo? Tu sú karty. Skade máš také trimy teraz? Neviem, tu sú vlastne niekde. To asi do starej. Čaroval. A to boli tvoje trimy? Mám niekedy také. Prečo som sa zapálil? Čo, kde sú tie perdiely? Hej, ready? Ešte nemám perly. Nemáš tu niekde obsidianovú podlahu, akože toto? Tu vonku môžeme ísť aj kľudne. No potom toto budeš mať celé zničené. To nevadí. A tu. Nie tam. Kamo? Niekde tu to môže. Ja idem. Ty máš spírku. A neviem, čo som mal tu. Bačka už si dobrila, ako sa to robí. Áno. O! Bravo. Prečo tie karty nevybuchujú? Dobre, tak môžeme ísť asi. Kde? Môžeme skartovať. A prečo také OFVčko? To ma zaujíma. To mne zabilo, že ani damage. Moja neviem, lovecká. Hej, jak ti to nič nebere? Hej, ty si strašný immortál. Hej! Nemám karty. Hej, ale jak žiješ? Kamo, tebe to nič neuberá. Kamo, on má immortál. Ale ja... Ale koľko ti toto ubere? Idem. Čo? Koľko ti toto ubere? Veľa? Jak veľa?
Vrápaj sa. Kde môžeme ísť? Ale vole, to sú karty, ty fajtíš iba so Swordom. Nie je to trošku trapné. Ja nemám perly. Aha, mám perly. Ale ich nepoužívám. Nie! Wait, what? Ja mu za... Ne. Kámo, ale budeš hrať ty karty, alebo iba z ten svoj. Dobre, karty sú hrozný game mode. Ja... Nic. To ubralo. To uberám. Ja normálne... Ne, dobre, karty serem. Už nemám ani totemy, už nemám ani karty. Mám posledný totem a nemám karty. Ale to je forest game mode toto. Akože fest. Zlý. Tak ešte zahodím tu všetky veci, akože... A čo som bohatý? Ja nemáš toľko, že rigger mašínu. OK, dobré, asi zoberiem svoje veci. Dáme jeden fight a ja už asi pôjdem. To stačilo asi na dneska, čo? Tak dáme Spearmace. A... Tak. Nemám kit. A čo som zobral bow? Sú na pole. Bez som zoberám veci. Meč. Bam. Počkej, kde je tá voda? Oh my god, ja nemám tú vodu. Voda, neviem, kde je voda. Kde je tu je voda, neviem. My sme ju vyhodili, že? Mhm. No, nič, to je jedno. To si zoberám. Joj, to som si zobral trošku veľa. Tak koveby, na čo koveby, ja nepoužívam koveby, dobre. Wind charge, kde sú wind charge? Tu na. Tu. Aha, sodlo. Bam. Tam máš to pamätám viac, jak ty. To už tu pracujem veľmi dlho. Koľko? Dlho. To nechceš takú inú robotu? Alebo to ťa baví? Ty vole, ale počúvaj. No. A prečo nemáš armor? A tu máš trim? A jo. Počkaj, ukáž si, zoberiem tvoj trim. Takže to bude tvoj skill. Aké to tak vôbec nefunguje, ale whatever. Dneska, dobre, môžeme ísť akože. OK, tak 3, 2, 1. Ja nemám... Počkaj, mám si po shield? Ja ho nebudem používať. No tak keď si chce. No tak môžem, no. Tak ja... A ty si nemusíš ísť, ja len si pôjdem. No ja mám, že? Aha, ty máš. Kde si? Išiel? Jak to? To po shield, vieš. To je veľmi veľká FOV teraz. Nie, ja nemám jedlo. No ale ja... Oh. Ne. Kde si? Extra time. Kamo, tak teraz
czekam, że dasz ten štít, ale ty ho nedáš. Co dám? Som čakal, že dáš ten štít, ale si nedal. Ja som fakt zabudol toto sem spamovať. Jo. Ne. What? Gabo, a jak tak rýchlo atribút swapuješ? Čo? Jak tak rýchlo robíš toto? Attribute swap? No? Nie, ua! Co? Jak to, že sa ti ani ten štít nezničil? Máš jednu hápku, keď tak. No, ja viem. Tak dobre, hrajme do totem papu, lebo ja už musím ísť. Preč. Ja neviem, blbne. Jej. Fakt, teraz som musel dať preč. Kamo. Nice, dobre, ja už musím ísť. To som vedel. Tak na budúce sa vidíme, okej? Okay. Tak. Tak to viem, že zomrem. Čau. To máš elektriku, keď chceš?